Odtiahni. Nepotiahni, stojí. Aj, salve. Odtiahni, hele, bez konflikt. Nie je možné. Sasíha. To je ono. Poďme. Bol. Poď. Poď. Poďme, nič sa nevie, poď. Môj! Konečne. Poď, výborný, poď. Všetko sa dá. Výborne, poďme. Čo? Teraz si tak pekne zmenil, akože konečne. Nedá sa to doočovať, lebo sa tak bojíš, že je úplne zbytočné tu niečo poradiť. Úplne zbytočné. Ty si čo myslíš, že on sám sa zdá? Kedy začneš hrať? Vidíš, že hrá vyslovene náraz. A koľko si odišiel od stola? Odišiel si od stola na 3 metre. To nemá význam. Tak vidíš, že ten backhand pekne išiel namotám ti ho, nič nehral tvrdo, nič nehral. Aj to totálne uliku, keď iné to nejde. Tak zaháduješ forehdy, jasné forehdy zaháduješ. A potom sa on dostane opakovať. Panula prehrávame, keď chceš dať 13, 9 až 12, buď taký láskavý, už neprehraj, lebo keď prehráš, tak toho hráš. Čo? Vidíš, že ten backhand pekne pekne namotám ti ho, nič nehral tvrdo, nič nehral. Aj to totálne uliku, keď iné to nejde. Tak zaháduješ forehdy, jasné forehdy zaháduješ. Potom sa on dostane opakovať. Panula prehrávame, keď chceš dať 13, 9 až 12, buď taký láskavý, už nehraj, lebo keď prehráš, tak toho hráš. Čo? To sme mohli zostať doma. Poznamenáš sa to, kde toto program. No zamakať, zaber, máš na to. Niekto ešte o športe nevie, že tu padá, tak ja neviem, kto to má vedieť. Osa! Môj. Nejde to. Poďme. Jos! Kom. Fajn. Ty máš hlave na srate. Ty tam
nemáš ani gram rozumu pre to, lebo keď niekto tu o 5 hodiny nevie, že tu je tu padá, tak je totálny kokot, nehnevá sa, ale totálny kokot, preto, lebo počas odpustí, že nestačí, ty si nevšíma, že kým ťa bije, čopom ťa bije, ani raz neudrel, stojí za stolom, len takto zablokuje, alebo začopí, ty si to sám kurva, sám si to tam 4-krát jedol, buď do siete, alebo buď za... Ja viem, tu potom vystač, kurva, vystač na tom. Na to sa namotáš sa ja videl, ale to auto, je to o 5 ešte nevie, že ti to padá, tak akože umie sa PD, totálny debil. Trošku tom skús zahrať, poď zabojuj, vieš, dokážeš to. Poď. Vyber si tu najľahší. Kom, kom. Jo! Joska! Poď, dobre.